Takže vítam vás od dnešného videa. Od dnešného videa toto videjko bude trochu špeciálne, pretože asi každý môj fanúšik vie, že asi už 2000 krát som spadol do vojnu. Takže dneska sa tomu Vojdu pomstíme tak, že postavíme najväčší most, aký sa dá. A tým pádom Vojd ostane hladný a skape. Presne. To je ako čierna diera, keď nič nežere, chápete? Alebo keď vy týždeň nič nejete a potom skapete. Presne ako teraz Vojd. Takže dúfam, že vy dosť jete, takže ideme do videa už snáď. Však Simonko. Jej! Áno. A máme na to Čo? Od nás sa asi jeden odpojil. Máme na to presne 5 minút. Takže ja mám taktiku na to. Urobím, že bam. Au! Shit. Au. Skibidíram sa. No on ide. Hore! My sa tu snažíme niečo spraviť, takže dovojdu s tebou. Vojd, priprav sa na hlad. No tak, už som skočil do Vojdu. No tak do kýbla. Inak potom hore budete mať, že koľko sme vydržali bez toho, aby sme spadli do Vojdu. A došli mi bloky. Ale to nevadí, lebo ty si tam začal stavať most. Môžeš ty, debíl! My sa tu niečo snažíme spraviť. Maďar, aspoň 3 hity som mu dal. Zozadu, debil. Dobre, takže teraz potrebujeme postaviť ďalší most. Right here. Ja viem, kto snajpuje. Tento. To je... My sme modrí. Toto je reálne najťažší challenge ever. Go! Maďan! Oni idú zo všetkých strán. No však, reálne debili. My bez toho, aby sme spadli do Vojdu, tu nevydržíme ani sekundu, pretože máme hrozných protihráčov. Mŕtvý. Zabil som. Ne, mne došli bloky. Ale dobre, stávame dosť veľký most. Je to akože dosť veľké. Do prdele. Kam ty, pane, vždycky, aj keby si mal cestovnú mapku. Bro. Tak to bude toľko umrtí. Dobre? Prečo by si chceli Ne. Haha, loser. Nemôžeš sa tam dostať. Do kýbla. Ok, ďalší most, ale typek ma odhodil, ja neviem, on ma niekam odhodil, proste do keľu, svojim mečikom. Niekam I believe I can fly. OK. Takže tu bude ďalší most, kamo. Do prčicia ten bedro. Jak ďaleko odhadzuje? Kamo, to sú hackery. To sú normálne hackery. Ráne, ja ten bedro Hackery. nevidím. Oni ma odpalia niekam do keľu. Umri. Malo. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Lomeno Jak sa reportuje, kamo? Lomeno... Report. Tam to není, kamo. Report.
Ale reálne to je hacker. Že? Kam to odsadzuje niekam... On sa vyhoval, ten smrd malý. Čo ti hrabe? To je taký debil. Tento, kuchni, Ten- on odhadzuje niekam, tento, No ten Fielda. Finzon, či jak sa volá, ale on má ten enchant. On má, Ale chápeš? ale Kam má... to nebude mať knockback 28 miliónov. Zhodil som ho! Yes, teraz príde o všetky tie dobré veci aj o enchanty. Ty budeš skorovať. Ne, ten obrovský most. OK, ale náš rekord bez toho, aby sme spadli do vojdu, máte túto teraz na obrazovke. OK, obstávať, Simon, stavať. Tak ja som tam skoro videla. To čo je? What? Pek zavadzal. What? Tam jak prežil. On zas hrá. Mňa zas zabil ten hacker. Ktorý odpaluje. Alebo to bol enchant. Lebo už ma On mal zas neodpaluje. enchantovaný meč. Ja ho aj tak budem volať. Hacker. Lebo Bobby. Flingo 2000. Toto bude najviac rage video. Nie, najviac rage video je... Bridges najnarageovanejšie video ever! To je ten Flingo. Dobre. Zabil som ho už prvý. Škiberi, on fakt hackuje. Ja to nejdem hrať. Ja to... Má 99% kill assist. On dal 1%. Ty vole, Bedrock funguj! Bedrock Edition je reálne najhoršia edícia Minecraftu, ktorá kedy existovala. Idem za skôr. Ja chcem hrať bridge na Java. Skôr, dal som. Na čo skoruješ, keď máme stavať mosty a nespadnú do vojdu? Toto bude asi rekord môj. Snaž sa teraz nespad... Tak nič. To je hacker ten Fielda. Reálne, how to report. Jak ho môžeme reportnúť? Most. Pomeno help. Ma zase odsadil niekam do killu. Dá sa reportnúť, ty vole? Ja neviem. Mňa sa nepýtaj, ale ja chcem žabič. On sa nedá reportnúť a pritom tu hackuje. Kido malý. Nevie žiť bez hackov. Tento hacker. Ja ho idem zabiť. Ako dobre, a ja mám hacky, Zabil ale som hackera. nepoužívam ich. Zabil som hackera. Možno natočím video, ako hackujem, ale nepoužívam aspoň tie hacky. No, to, čo som raz dostal permanentný ban, o tom sa nebudeme baviť. Nedošli bloky. OK, Simon, snaž sa nespadnúť do vojdu, OK? Potrebujeme mať čo najväčší... Čo najviac vydržať, bez toho, aby sme spadli do vojdu.
Zatiaľ som padol za túto hru jedenkrát. No tak ja už dosť. Kamo, ja skoro viem moc Kámo, to je veľakrát. taký obrovský most toto. To je úplne easy skorovať, oni nemajú ani zase... Noša, LK. Oni ani nemajú... Nie, tu je ten Flinga 2000. No tak s tým sa neheď zahráva. OK, zhodili ho. Ne, ide. Klimore, jak dlho sme už vydržali teraz bez vodu? Ja som išiel do vlastného a mne to ukázalo, že som dal skort. What? Do vlastného. Ja nechcem Flinga, Flingo hacker je. Boink. Kamo, on, chápeš? On ma nevidel a on sa otočil za sekundu. A hitol ma, pritom. Ja neviem, to je hacker. NPCčko. To je NPC. To je bot. Ale som už druhýkrát. Reálne, toľkokrát som skoroval a nepadol do vojdu. Ty si už dosť dlho nepadol do vojdu, či? Snaž sa to udržať, toto možno bude náš rekord. Zasi skoroval. To je také ľahké, my to vyhráme na Hacker, skor. on ma boostol. To dáme na skor, no tak nedáme 10 sekúnd. Ale budeme mať rekord. Poď. Yes! Ja som mu dal kamo 7 pit entries. No tak to by pre dnešné video bolo všetko, bolo to také kratučké, ale to nevadí. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak napíšte do komentárov, že ak chcete ďalšie, dajte like a odber a ja sa budem tešiť do ďalšieho videa. Zatiaľ čaute. なぜならばこれで終わりだからだ KJ21 厳重な作品時々あの日を経験していなかった俺は今どうなってたかって考えることがある